Manželovo veku 52 a 47 rokov našli susedia z obce Ostrovany mŕtvych v tomto dome. Po uhasení boli termokamerou nájdené telesné pozostatky dvoch osôb. Pravdepodobne išlo o muža a ženu. Manželia boli včera v danej obci na smutočnej hostine, keďže pochovali jedného z ich členov rodiny. Smutočná hostina sa vyvrtla do opíjaša až do neskorých raných hodín. Včera mala sestra pohreb, viete, a po pohrebe bol taký ako smutný pohár sa vydával, viete. A niektorí povypíjali kus viacej, tak sa upili a... Následne si mali manželia doma zapaliť sviečku, ktorá sa im zrejme stala osudnou. Pozostali a blízka rodina nebohej 37-ročnej ženy a 42-ročného muža pracujú aj s inou verziou, že manželov mohol aj niekto úmyselne zapáliť. Že ako hovoria, že na tú sviečku, tak my tomu neveríme vôbec. A tak to museli ísť podpáliť do chyži. Lebo tam, on nemá tam okno. Museli cez okno ísť, lebo on má tam aj dieru. Tam išli dovnútra, tak to musel podpáliť. O prípade dnes informovalo krajské riaditeľstvo policajného zboru v Prešove. Polícia preveruje všetky okolnosti, za akých došlo k tejto tragickej udalosti. Rodina tomu neveríme, že by... Ja neverím, že lebo on viackrát ako spával do chyži. Keď sviečku ešte oni zobrali. Oni sviečku vôbec nezapalili sebe večer. Stále spávali po tme. Ešte si išiel zapaliť cigaretu tu a u jeho sestry a zrazu povedali, že sviečku to našlo. To museli dať to robiť. Najvyšetrujú policajti. Poverený príslušník obvodného oddelenia policajného zboru v Sabinove v tomto prípade začal trestné stíhanie vo veci trestného činu usmrtenia. Z obce Ostrovany, redakcia spravodajstva a Erik Hilar Lakatošovie, Press TV.